Chlapci, natáčame video. Toto bude Yes, perfektné. sir. V nejakej OG hre Broken Bones. Nehovorí mi, že presne neidem. Chceš pretekať, Damien? Nie teď. Ja som vo vode. Je. To nemyslíš vážne, Ja presne padám do vody. Prosím ťa, áno. Ale skoro presne. Natáčaš. Áno. Ale bro. Počúvaj, ja pôjdem o chvíľku do toho, idem teraz, a ty si robíš tyču. Chod do toho mesta, idem tam aj ja. Ale ja presne som padol do vody. Logika a ja idem do mesta už. A ja. Ty si na stage 1. Áno. Ja som na stage 4. No vaj. Koľko to stálo? Maličko. Ty si ve Sunken City. Áno. Ty si kde? Driving in my car right after a beer. Ja som na stage 4 v City. A ja. Kde si? Tu je dobre veľa kameňov. Ja viem. A to je dobre. Keď sa pozrieš na druhej mape, to je taký, že Winter Horrorland. A tam normálne stojí na maximum stage 26 milión. Driving right after a beer. Ale sa budem zasa otáčať. Oj, moje guličky. Ja si búcham guličky. Aj. Tete. Máš len 2. Tete. Oh my god, ja som si zlomil celú kosť. Musíme si šetriť do 500 000, bro. Ja koľko mám 500 000. Damien, poď sem hore. Damien, poď sem hore. Kde si zmizol? Poď sem hore. Driving in my car right after a... Oin. O do prdele. Ja sper idem do sprung 1. Ja som bol nejaký divný sprung. 39 minút na čakanie. To je míňanie času. Čo? Na jednu abilitku. Na tú firework? Nie. Spranč? Sprung. Level 16, áno. A to čo robí?
To len ťa dá ako keby nejaké springy na teba. A bude to troška sranda. Oh shit, I'm gonna hurt myself. Môžeš tu nadávať, lebo ja nemám family friendly. Môžeš nadávať, jak chceš. Takže to bude aj na videu. Môžeš kľudne nadávať. To bude na videu. Aha. OK, a čo ty? Čo do piči, nemôžem. Môže. Koľko stála ona, tá helikopter head? Neviem. Kámo, my nemám krúmky. To bol 100% zlý idea. Dobrý idea na dole. Oh my god. Zabiješ sa! Oj. To je idea. Nie je strašný dobrý. Ako prejdeme? No tak nie. Prosím. Áno, prejdeme. Ale pičis. OK, toto je dobrá piča. Čo dávaš teraz? O čom hovoríš? OK. Kámo, čo tam? Utilities. Ty si budeš musieť šetriť na Rocket Bots, kde si kúpil helikopter head, tak tam Rocket Bots, to je lepšie. To čo robí? Balon je worst. Čo je? To boost, Ja mám tie... čo ide po helikopter. Ja viem kúpiť Rocket Boost. Kúp to. Potom. Čo to robí To je na... lepšie. Vyzerá ako nejaký Fús. kostom. Podľa mňa to ťa dá rýchlejšie, chápeš? Je to lepšie než helikopter. Helikopter. To behám dokola. Opäť skorvenej. Ja už sa idem pomaly dole a už idem rýchlo. Ty natáčaš, to je akože aj live, to je akože naživo, to viem pozerať. Nie, to už pozerali na videu. No do piči. Ja neviem, jak sa dá live. To nie. No. Už mám aj ja tu had. Piči. Ten helikopter had. Prečo nemám na sebe helikopter head? Ja som si ho kúpila hovno, nedalo mi to. Piči som. Jak ma neskemuj. Ja som kúpil. Tu si zlomil toľko veľa kostí. Čo robí tá helikopter head? Ja neviem, to len ti OK. vyletí hore, to ťa dáva len hore. To je úplne šitné. Ja flyujem normálne z toho head. Ale tie boost sú lepšie, však. Tie budky sú OP. Ja normálne, že robím Koľko máš vôbec? Koľko máš peňazí? Už mám 86 000. Ja 18 000. Ale ja stále nemôžem uveriť, že z Tila Brainot mne padla tá Jinjang lampa.
Kámo, nie Xinjiang. A ešte sa mi spána Rainbow, Laváka Saturna, Saturnita, potom Garana en Madunda a ty si rolnul Lost 7 Cetos. Je to skôr Lost Aj v Disney 7. Jupiter. Skôr je to Lost 6-7, ale nie Lost 6-7 Cetos. Ale tak sa to že vraj nazýva. Viem, že tak sa to píše, ale tak sa nazýva. Kelos to povedal. Na videu. Nehovorím. Sami má hovoriť. Kámo, ja smer idem do stenu. Kamene. Kamene ma zabíjajú tu. Do prdele, presne do domu padám. To bol brutálny hit. Ejo, toto je sám. To neuveríš, čo sa stalo. Čo? Jak som použil helikopter, ja som stal pri kameni, potom mne sa to vybilo, ja som spadol a mne tam ostala tá head. Pomoc, vyzerá to, že som bol bugshotovaný. Mám 124, už ty. Na akej stageski? Ty si? Aha, idem. To má byť. Keď sa mi minie helikopter, head, akože tá energia, mne normálne spadne tá head dole. Ja viem, to je sranda. No. Kebyže to spadne na playera, jeho by to sočilo preč, chápeš? Ale to by bolo OP. Ja som myslel, že padám v realite. Fire in the hole! Vyskúšam urobiť fire in the hole. Na tejto mapke sa to nedá asi. Skús to fire in the hole. Ale to sa neviem urobiť. Fire in the holy shit. To musím nejak urobiť, veľmi ťažko sa to dá urobiť ten fire in the hole. To musím ísť bližšie. Tak viem ísť takto ďaleko do prdele. Daj mi JJ a idem urobiť fire in the hole. Ľahko. Ale dobre, že full hit dá Gun, ale dali mu späť, akože, chápeš, John ho dali. Ale trošku je čudné, že John Doe je cooked, alebo Guess 6-7. Skoro som dal v jednom fire in the hole. Ja som teraz fan z 6-7. 6-7! Čiže príliš soundujem jak ten... 6-7! Počkaj, budem soundovať jak ten kľúča. 6-7! 6-7! 6-7! Spinujem ako nejaká raketa. Teterete. Ja nemám hlavu, ja mám ju úplne otočenú. 6-7. 6-7! Dramatický pál. Gule, oj. Ona, toto je brutalita. Brutál. Fatality. Fire in the hole! Ej, yo! To si skoro zlamal celú kosť. Troška bola aj suspóza, do prdele. Liňangole. Fire in the hole!
Fire in the Ale čo si hole! Fire in Čo the si zahráme okrem... hole! Kikuňa, čo No. si zahráme okrem tejto hry? Čo? Čo si zahráme okrem tejto hry? Plant vs. Brainrot. Môžeme. Dobre, poď. Pauznem, aby nikto nevidel moje meno. Alebo Ok, mám si to. nie. To video. No teraz som zapol. Ale ty nehráš so mnou. Lebo mňa som náhodou líbol. Prtelky. Začni späť, bro. Ja sa volám Ananás, ja sa volám Ananás. What the fuck? Ja sa volám Ananás. Nie, vymýšľam. Ja neznášam to, keď nejaký randomný hráč nás vyskúsa skamnúť. Plantas was brainrots. Come on, I'm getting brainrotted. Proste nemôžem uveriť, jak si získal tú veľkú mrkvu. Neuver, jak som dostal mango už. No. Počkej, jak si získal takýto veľký rebirth? To sa rebirtol, veď. Damien, ignoruj, jak už mám nový feed. Ignoruj, jak už mám nový feed. Jak si získal toto ospelé, či čo to je? Kam, ignoruj, jak už mám Môžem to- nový najlepší seed. Ignoruj, jak mám najlepší seed. OK, ale môžem do indexu toto? Čo? Toto. No. To je ako ízok. Ja mám ten mango, lebo bol na stole. On bol na stole, to je najlepší seed. A to je 357 milión. 6-7. Prečo neurobila 6-7 feed? 6-7 feed. A bude stať 677 milión. Jak sem toto one? Aha, ja som sa joinol s druhým accountom. Prečo? Idem sa rebirtnúť. A ty si ako získal toto matolavaku a Lustraleritos? Neviem. Problém, ja potrebujem sekretku. Počkaj. Keď ja si resetnem, akože garden rebirtnem, tie sítky mi tu ostanú, alebo aj tie sa resetnú? No plantky, sítky necháš. Plant necháš, jak máš spojknuté. Ale lúzne v brainrot. To tam... Brejno to lúznem. Áno. OK. Prestan hovorí nejak nejaké, neviem, randomné, že OK. Je to OK. Ty OK. Ty Ohio. Ty Ohio River. No to je for real, Ohio River. Mateo. Tebe sa spal? Nie, mne sa spalnul. Má veľký karoták. Vyšiel by som za to nejaký prekný 2 limited 6-7 za to, ale nikto nemá. Smola, nedostanú nič. LOL. Ešte mám aj nový seed. Mango. Ale to vyzerá nejak zlatý. Ten mango vyzerá zlatý, bro.
naozaj sietky mi nezmiznú. Nie, len vypneš tieto pláčky okrem brainroty. To ďakujem. Ah. Amen, najlepší CD, mango, omg. Čo? Najlepší CD Sofie. Na! Není. Get trolled, LOL. Kámo, vyslal si. Ja som bol fuck out. Už prešlo 21 minút, máme len 3 minúty. Nestačí už plán z bezbejnosť, nejdeme niečo inakšie. Vyrob to tam, ja idem nejakú novú hru nájsť. Lingangolingolingoling, what's that? Lingangolingolingoling. Admin abuse. Kde je admin abuse? Aj, ja mám môj Dreamworld Traverito. Kde? Pokúka Dreamworld Traverito. Je admin abuse. Je admin abuse. Určite. No, chceš vyprenkovať. Ja